21. marec na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Prezident Aleksandar Vučić dnes na prvom samite o nukleárnej energii v Bruseli, ktorý organizujú Medzinárodná agentúra pre atómovú energiu a Belgické kráľovstvo, vyhlásil, že tento samit je veľmi dôležitý aj pre Srbsko a celý európsky kontinent, lebo všetci potrebujeme viac energie, aby sme mohli dosiahnuť vyššiu mieru rastu a realizovať veľké plány v budúcnosti. Ako Vučić skonkretizoval, po rozpade Jugoslávie sme nemali veľa skúseností s nukleárnou energiou a téma tohto samitu je pre budúcnosť dôležitá. Na samite bola schválená deklarácia, ktorou potvrdili rozhodnosť rozvíjať jadrovú energiu ako kľúčový komponent globálnej stratégie redukcie emisie plynov a skleníkového efektu. Svetoví lídri sa zaviazali, že popracujú na úplnom využití potenciálu jadrovej energie, čo znamená, že sa budú financovať remonty existujúcich jadrových reaktorov, ale aj budovať nové elektrárne s modernými reaktormi, zabezpečujúcimi najvyššiu bezpečnostnú úroveň. Na samite hovoril prezident Vučić aj o geostrategických otázkach s francúzskym prezidentom Emmanuelom Macronom, pričom ho pozval na návštevu našej krajiny. S predsedničkou Európskej komisie Ursulou von der Leyenovou hovoril o Srbsku. So slovenským premiérom Robertom Ficom mal tiež rozhovor a aj Fica pozval na návštevu Srbska, ktorá by mala byť zrealizovaná v blízkom období. Shromaždenie Srbska po troch dňoch diskusie včera zvolilo predsedničku Srbskej pokrokovej strany a doterajšiu predsedničku vlády Srbska Annu Brnabičovú za novú predsedničku Srbského parlamentu. Svoj hlas za dalo Brnabičovej 153 z celkových 158 poslancov a proti bolo 5 poslancov. Za hlasovali poslanci, ktorí sa do parlamentu dostali z listiny Aleksandar Vučić, Srbsko sa nesmie zastaviť, a z listiny Ivica Dačić, premiér Srbska, ďalej poslanci Zväzu vojvodinských Maďarov a strany národnostných menšín. Minister zahraničia Ivica Dačić sa dnes v Moskve stretol s ruským šéfom diplomacie Sergejom Lavrovom a zhodnotili, že vzťahy medzi dvoma krajinami sú, napriek viacerým výzvam, na vysokej úrovni. Prvá časť stretnutia bola otvorená pre verejnosť a počas hodinového rozhovoru sa prebralo viacero tém týkajúcich sa rusko-srbskej politickej a ekonomickej spolupráce. Hovorili o situácii na Kosove a Metochii, o dianí na Balkáne, ale aj o aktuálnych medzinárodných problémoch. Ako Dačić povedal, vlani sme zaznamenali 185 rokov od vzniku vzájomných diplomatických vzťahov, pre ktoré sú dodnes charakteristické priateľstvo, kultúra a dôvera. Ekonomické vzťahy s Ruskom sú veľmi dôležité, najmä vo sfére energetiky, a medzi Srbskom a Ruskom je podpísaná osobitná dohoda, ktorá platí do roku 2025. V Starej Pazove práve prebieha sanácia na Golubinačkom kanále, ktorý sa nachádza vo Fruškohorskej ulici a okolí, a dôvodom je, že tu na povrch prenikli fekálne vody. Občania týchto ulic nahlásili problém lokálnej samospráve. V pondelok vyšli do terénu odborníci s vedením obce a od útorka sa začalo s prácami. Odstránila sa rastlinná vegetácia a aktuálne sa vyberá kal. Kanál má dĺžku 15 kilometrov, vedie od Golubiniec k Dunaju v Starých Bánovciach. Pred dvoma rokmi sa realizovali čistiace práce. Teraz po oznámení od občanov sa čistí časť v dĺžke 1500 metrov vo Fruškohorskej ulici. Predseda obce Stará Pazova George Radinovič a riaditeľ vodohospodárskeho podniku Galovica Jovica Gagrica obišli dnes práce, aby videli, ako pokračuje sanácia. Ako povedal Gagrica, apeluje na občanov, aby udržiavali čistotu, pretože sa v týchto miestach našlo veľa plastového aj ďalšieho odpadu a vo vodohospodárskom podniku budú pracovať na tom, aby tento kanál mal zdvojenú funkciu odvodňovania a zavodňovania. Na tom by sa malo začať pracovať v budúcom roku. Podľa slov predsedu Georgia Radinoviča stala sa tu havária. Odpadové vody sa dostali do kanála, ktorý bol plný odpadkov, a tento kanál je pre obec veľmi dôležitý. V minulosti tu boli dokonca aj ryby a voda bola oveľa čistejšia. Ako Radinovič uzavrel, verí, že po tejto intervencii sa kanál vráti do pôvodného stavu.
Informácia pre šoférov: v sobotu, nedeľu a pondelok od 23. do 25. marca bude úplne zatvorená cesta od Lidlu cez Novú Pazovu po Batajnicu, a to kvôli asfaltovaniu záverečnej vrchnej vrstvy asfaltu na ceste a značení horizontálnej dopravnej signalizácie v tomto úseku. Alternatívnymi smermi je diaľnica Nový Sad Belehrad a v Novej Pazove okolité vedľajšie ulice. Zároveň včera sa začalo s rekonštrukciou cesty v centre Starej Pazovy. Odstraňuje sa vrchná vrstva asfaltu v ulici Kráľa Petra I. Osloboditeľa. Cesta nie je zatvorená, šoféru tu môžu prechádzať, ale premávka sa odvíja spomalene a treba sa ozbrojiť trpezlivosťou a pochopením. Z podniku Elektrodistribúcia oznamujú, že zajtra 22. marca v Starých Bánovciach v čase od 8. do 9. hodiny nebude elektrický prúd v ulici Pére Čodanoviča, nepárna strana od čísla 15 po 71. Základná škola Milan Hadžič vo Vojke je jednou zo škôl v staropazovskej obci, v ktorej žiaci majú zákaz používať mobilné telefóny a ani učitelia nesmú používať mobily počas vyučovania. Je to rozhodnutie, ktoré doniesla rada rodičov, lebo videli, že deti sú v škole rozptyľované telefónmi a tým sa menej koncentrujú na vyučovanie a školské veci. Už po krátkom čase sa ukázalo, že išlo o správne rozhodnutie, lebo sa deti počas prestávok vrátili k osobným rozhovorom, kamaráteniu a hrám. Dokonca si pred hodinou stihli aj zopakovať učivo. Ako povedala riaditeľka tejto školy Slavica Stošičová, teraz, keď zazvoní na prestávky, deti už nemajú hlavy sklonené nad displejmi, tak ako to bolo pred mesiacom. Aj keď deti najprv odporovali tomuto rozhodnutiu, predsa si uvedomili, koľko pozornosti im odoberajú hry na mobiloch a sociálne siete. Podobné pravidlá o zákaze mobilu platia napríklad aj v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Zajtra majú úosmaci svoj skúšobný veľký deň. Čaká na nich skúšobná záverečná skúška, tzv. Skúšobná malá matura, ktorá sa bude realizovať aj v sobotu. Zajtra o 12. hodine všetci úosmaci v Srbsku budú skúšobné testy riešiť z matematiky, v sobotu o 9. hodine test z materinského jazyka a potom zo zvoleného predmetu. Žiaci za tieto testy nedostanú známky, ide len o nácvik, ako bude vyzerať procedúra a aký typ test sa bude riešiť v júni na záverečných skúškach. Cieľom je nielen v čo najväčšej miere zbaviť úosmakov stresu a pripraviť ich na deň D, ale bude to aj ukazovateľ pre profesorov, kde majú žiaci rezervy a na čo sa treba v ďalších týždňoch zamerať. Od 25. do 29. marca bude prebiehať analýza vykonaných skúšobných testov. V Bielej budove sa včera večer konala promócia monografie Durmitor Národný park, ktorej autorom je Vlado Vujšič. Ide o druhé rozšírené vydanie, vyšlo koncom minulého roka. Je to najkrajší turistický sprievodca Národným parkom Durmitor, na ktorom autor pracoval 17 rokov, pričom spoznal každý kút Durmitoru a urobil aj krásne fotografie. Vyše 400 fotiek je uverejnených v knihe. Publikácia má vyše 540 strán, dve mapy a opisuje aj 80 miest na 40 vrchoch, 90 turistických trás a ďalšie informácie. V útorok začal v Starej Pazove 6. ročník festivalu Pazovské dni divadelné. Dnes je na programe divadelné predstavenie Čuješ li majko môj vapaj z Novej Pazovy. Zajtra sa predstavia herci z UBU s predstavením Doktor Molière a v sobotu Obrenovac a klaustrofobická komédia. Začiatok je vždy o 20. hodine, vstup je voľný a organizátormi sú obec Stará Pazova a Stredisko kultúry Stará Pazova. Zajtra večer v Novom Sade v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov bude otvorená výstava s názvom Medzné stavy, ktorej autorom je akademický maliar zo Starej Pazovy Jozef Klátik. O jeho dielach bude hovoriť výtvarný kritik Sava Stepanov a v rámci hudobnej časti sa predstaví gitaristka Anna Iličová.
Dávame vám do pozornosti aj koncert v Starej Pazove cez víkend na Kvetnú nedeľu. V divadle o 19.30 sa publiku predstavia najmladší členovia spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Pôjde o výročný koncert detských skupín a program spestria aj rovesníci z Pazovského kultúrno-umeleckého spolku Branka Radičeviča. Piatok v Starej Pazove oblačný, menej slnka, prevaha oblakov. Deň bude s teplotami od 4 po 16 stupňov a vietor slabo zafúka z premenlivých smerov. Na záver štvrtkových správ ešte zo pár mien. Vo Vojvodine sviatok mena slávy dnes Blahoslav, zajtra Vesna a Kazimír. To už bola posledná informácia dnešných správ. Majte sa pekne.